60. minúte sme mohli viesť 2-0, bolo by prakticky rozhodnuté, ale futbal býva niekedy krutý a hostia udrali z prvej šance. Ale bolo dôležité, že sme ukázali charakter, nezlomili sme sa a dneska zvíťazili. Liga je niečo iné ako priateľské zápasy. Prvý počas si myslím, že sa dalo na to pozerať, ale nedali sme góly a paradoxne druhý počas to bolo horšie z našej strany ako prvý počas, ale prišli góly. Už je to za nami a v stredu nás čaká ďalší zápas a na ten sa ideme pripravovať. Boli úžasní a dúfam, že nepovedali posledné slovo ani. Tak jo, hral jsem dva góly, ale mohlo to být lepší, no. Já jsem některé situace vyřešil, takže... Ale zapomínám, že jsem dal ty góly, takže snad mě to uklidní a se uvidí teď v dalších kolech, takže třeba se nic nevystřelí.